Čaute, vítajte pri dnešnom videu, ja som Myšina a vítam vás po dlhej dobe pri mojej sérii Minecraftovej. Dneska sa bude pozerať so mnou môj brat. Pozdrav. Ahoj. Vidíte, nevie sa pozdraviť. Musíte mu povedať. Nechceš sadnúť? Sadni si, lebo ma znervózňuješ. Nechcem. Tak máš novu. Dobre, tak by sme mohli ísť tam dole naťažiť uhlí a už sa stmieva. No super, a má tu takto posteľ? Nejaký dedinčan. Pomoc. Kde ja pomoc? Že tu majú torčky, inak tento by mohol mať posteľu. Aj má. Ak sa vlastne ešte smieva. Semiak. To sú mi stromy, to som nechám. Dobre. Semiaky. Pozbieram. Ešte to nejde. Naraz. Dobre. Máme kvetmi na čom. Myslíte si, že sú všetky lebo tam máte pocit, že sa tam stmieva, viete. S naším trojitým systémom ochrany. Mám posteľ so sebou. Aby ste mali pocit Irony, vidíte. aj zápach. Toto sú Always Ultra ako nikdy predtým. Všimajte, tu máš pozerateľku. Počuť reklamy. Tak sa ospravedlňujem. Kde je ten hončiar? Chceš sa kúkať? Prečo? Preto. Nechcem. To všetky zbraní zobrala. Idem tu mať. To chojí. To sa bojí, viete. Kýbojko. Už je obed. Tak to nazvem. Tak to by som mohla mať s že mi niekde domek. Sa nehnevali jedinčania a neviem, ako sa môžu hnevať. Keď som tak ešte ťažím grumpáčom hlinu. A už sa naozaj stmieva. No super. Vypatraní a tam sú irony, super. Pôjdem si naťažiť. Dobre, toto sa zatiaľ umiestním. Mám pec. Aj uhlí. 15 irónikov si môžem vypiecť. Čo mám tu všetké? No drevo, to si môžem vykraftiť na dostatky. Prepáčte, tu diel vyšiel neskôr. Proste sa nedá tak rýchlo točiť. Ježiš, pardon. Skipotka. Dobre. Crafting nemám so sebou. Musím vykraftiť nový crafting. Čiže ten tu otravuje.
sa mi nechce, počkaj, ja som to mám za armor. Ešte nemám telo. Už mám aj na sebe. Aj nohavice, pre istotu. A už mám aj málo ironov, super. Zlaté mi nepomôžu. Som už vybavená. 100%. Ak sa vám páčil náš diel s vyrábacím, ježiši, neviem ako to hovorím, s vyrábacou sériou, môžem dneska aj natočiť. A ďakujem, že sme dosiahli 4700 a viac odberateľov. A od vás odberateľov mi išlo dole, neviete prečo? Troška... Srem sa do ironku. Tak a ja idem. Má problém zase tento tučičkon. Sa stmíva, musím si ísť pospinkať. Musím ísť spať. Help me. Zoberiem si pre istotu, keď nejaký zombík ma napadne tuto dole. Ironový meč. Dobre. Dobré ránko bez polech. Napadne. Nikto nikde. Dobre, všetko v pohode. Tento diel by mohol mať 15 minút. To bude taký kratšie. Dobre, zatiaľ niečo nikde. Idem si po svoje veci do svojho domčeka. A musím dať print. No super, prší. Nenážem, keď to prší. Môžu vychádzať aj prdišery, napríklad creeper, zombík a budem v patraní, ale mám našťastie aj armor. Aha, tam je portál, idem si všetko zobrať. Super, už som tady. Bude bývať s jedinčanmi. By jedinčani neboli sami. Lepšie je mať spoločnosť v dedine, viete, môžete aj obchodovať, ale nemám emeraldy. Dohrá Brawl Stars je noob. Dobre, ešte ťažím. Sekám. Počkajte, aj počas búrky môžeme spať? Dobre. A počas búrky vedie búrka. Nech ma to nieká. Je to to. Tak už nám prestalo aj pršať. Hľadám, že táto séria bude mať úspech. Nezabudnite sa pozerať moje videá. A môžete sa tešiť na ďalší diel, kde budeme stavať barák. Nič nenášam. Robiť miniatúr. Lebo nikdy neviete, čo tam dáte. Patrzcie, do čo tu stało. Tu stało do czubka.
Lukáš, však to máš. Neodpovedá, aký truďo. To prdele, mám plný inventár. To by na čo? Ohnivá nálož. Ježiš, ja som povedala, že tie magmatúky sú zundené. Má do prčiny. Keď to je na nič, asi hej, logicky. Tak. Magmatúk. Kde to postavil? Kde ja som chcela zabiť. Som mala kožu. Aj tak to bolo mládené, tak naša by som ho zabíjala. Troška to nedáva logiku, ale mne je to jedno. Ja troška si pozabíjať, aby som mala vlnu. Mohla by som si vykraftiť aj nožnice, čo? Ja som si nevšimla. Dobre. Halo, stojí. Čo mi utekáš? Geňo. A nedá voda buď ako honda, to budem... Ale aspoň, že budem padať. Super. Aha. Vlna. Ježiš, čo trepem. By toto uhlí. Kde sa mi hodiť? Stop it! Seká mi to. Ešte 3 minútky si zahrám. Neviem, či tento diel bude nejako zábavný, ale stoj ty! Zajac. Kde si? Haha, mám ťa. Snoký geňo a zabíjam týmto krumpáčom. No aj tak to pôjde ľahšie. Haha, postupám ti. Čo obchoduješ? Obchodovať. 20 mrkviev nemám. Aha, ja viem, ako budem mať 20 mrkviev. Som logik. A čo bude emerald? Super, mám plný inventár, to si zober. Kde dopadnem? Do vody! Super. To mi nedá dobre hrať teraz. Som dlho nehrávala Minecraft, asi potrebuje aktualizovať. Tak, tento diel bude už u konca. Uvidíme sa pri ďalšom dieli, ako budeme stavať dom. Tak nezabudnite dať like a odber, aby ste ma podporili. A nezabudnime dať 5000 odberateľov. Tak sa maj a daj like a odber. Čau.